Ako vám to ide? A ujde to. V pohode, šéfe. Už ste s tým projektom trošku pokročili. Motáme sa s tým príliš dlho. Siedmy deň si chcem dať voľno. Ak máte nejaké zlepšováky, tak mi ukážte. Samozrejme, volá sa to krkovnica. Je to niečo medzi ťavou a koňom. Ťavy aj kone sa nám celkom podarili. Ale s oveľa dlhším krkom. Ale ťava aj kôň majú relatívne dlhý krk. Relatívne. Koľko chceš ešte naťahovať? A to je pekná blbosť. Na čo jej bude taký dlhý krk? Ona môže vlastne z väčších stromov ožúvať lístky. A keď niečo dobre spápa, tak je to lahodne, ide dole krkom. A krásne sa jej môžu prepojiť, premiešať chute. A čo keď bude vracať? Veľmi pekné. Ďakujem, pane Bože. Dáme vyrobiť pár kusov a pošleme ich do Afriky. Budem rada. Pohráme sa s tým názvom krkovnica, no... Viac mi sa mi páčilo žirafa. Mne sa viacej páči krkovnica. Čo ste si pripravili vy? Tak ja tady mám takovou a... Bobro kaštierku. Čože? Bobro čo? Tak je to z časti bobr, z časti kačer a z časti ještierka. Ja sa chcel opýtať, že načo je to dobré. Vie žiť pod vodou, aj na suchu, kladie vajíčkam a má jedovú žľazu. Taký mix, chápeš? Ale my sme mali robiť cicavce a cicavce vajíčka nekladú. Jak to, že ne? Vždyť člověk je taky cicavec, neboli savec. A tady mám napsáno, tady, ze včerejška, člověk se rozmnožuje skrz vejce. Vy jste zase nedávali pozor. Nedávali pozor. Ale dávali, tady to má napsaný. Člověk vejce. Vajcia u človeka znamenajú niečo úplne iné. A čo? A čo? Nemôžeš to nejak vysvetliť alebo nakresliť? Nebudem tu kresliť ľudské vajcia. Presne. No. Máte v tom projekte niečo, čo sa netýka vajec? Ja by som chcela vedieť, že ako bude sa volať samička, keďže človek je človek muž, tak žena bude človečica? Nie, muž a žena to bude. To je divné. Prečo? Môže mať človek rohy? Nie, len parohy. A tie mu musí nasadiť samička. Celkovo by som chcel, aby vyzeral ako ja. Mal by to byť pán tvorstva. Od vás som chcel počuť nejaké zlepšováky. Máte teda nejaký návrh? Ja by som mala... Ja by som im dala rozum. Nie? Ne, protože pak by se žrali a vylovili všechny bobřka čtyrky. Taky tak rozmýšľam. Do ženy, tak tam sa rozum zmestí. Ale... U mužov som si nie veľmi istý, pretože tam, keď sa aktivuje rozmnožovací okruh, tak budeme musieť rozum vypnúť, lebo inak sa nám prehreje. Šéfe, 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 šéfe. Ale my toho máme viacej. Áno, no ukážte. No, máme, máme, máme. Tam, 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 tadadá! To sú všetko zlepšováky. V podstate áno. A mám to podľa ABCD. Prvé 3 metre sú, že alergie. Potom tu mám také, že bezdôvodná bolesť chrbta. To sa aktivuje ako bonus, keď sa človek dožije 30 rokov. No. Nebo tady máme třeba barvosleposť. Velice, velice dôležité. Migrénu.
Nebo obezitu. No dovolte. Taky plochý nohy, to jsme si tím kačerem nechali inspirovat. No a potom tady máme ještě prokrastinaci. Takové krásné. Stačilo. Ne, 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 moment. My tady teď máme něco strašně speciálního pro samečky a to je impotence. A nebo, počkej. Na to přišel von. A plešatost, jo. Pro muže plešatost. A pro ženy máme celulitídu. No už dost. Stačilo. To majú byť zlepšováky. Ale veď to sú. Prosím ťa, láky zlepšováky celulitida. To je také protišmikové. To je ako bezpečnostný prvok, ako ABS na aute. A na čo je plešatosť? Co se vrtáš? Pane Bože, plešatosť je k tomu, abyste odradil nějakýho predátora. Zasvítí sluníčko tou pleši, takhle uděláš, odrazíš to slunce a oslepíš ho. Počúvajte, pozrieme sa na to neskôr, ale mám pocit, že sa z toho veľa nechytí. Proč ne? No pretože je toho veľa a nemám pocit, že by to pomáhalo. Dajte to sem. Dajte to sem. Tu máte moje zlepšováky, tie dajte do výroby a tento zoznam spálte, dobre? No, a ty odnes žirafu, do výroby nasadíme ju v Afrike. A poďme už odtiaľto. No poď, Anielika, poď. Ahoj, spolehnete sa.